Počítače, televízory, mobily, hodinky a mnoho ďalších zázrakov dnešnej doby sú pre nás dostupné práve vďaka úsporným LED obrazovkám. Reálny dopad ale ďaleko presahuje naše dennodenné zariadenia, ktoré využívame. Osvetlenie sa odhaduje na 20 až 30 % svetovej spotreby elektriky a spôsobuje okolo 6 % skleníkových plynov. Ak si zoberieme, že žiarovky LED využívajú 80 % menej energie a vydržia až 25 krát dlhšie ako klasické žiarovky, majú obrovský potenciál na úsporu energie a zníženie svetovej spotreby. Keď bol poprvýkrát predstavený koncept LED v 60 rokoch minulého storočia, nemali veľa využitia. Ale v 90 rokoch japonskí vedci objavili chýbajúci kúsok puzzle a doplnili tak chýbajúce farebné spektrum. Doplnili ho o modrú farbu LED. V tomto videu sa dozvieme, ako modrá farba zmenila svetlo. Potom ako spropagoval Thomas Edison žiarovku v roku 1879, bol to viac menej jediný používaný stroj osvetlenia 20. storočia. Problémom bolo, že neboli vysoko efektívne a spotrebovali množstvo energie, ktoré sa strácalo vo forme tepla a často ani ich životnosť nebola najdlhšia. Fluorescenčné svetlo sa začalo používať v 30 rokoch minulého storočia. Aj keď bolo viac efektívne ako žiarovky, neboli stále dostatočnou náhradou. Obsahujú totiž nebezpečnú ortuť. Rýchlo strácajú životnosť pri vypínaní a zapínaní. A ak ich stále niekde používate, viete, že zvyknú počase blikať. Všetci si mysleli, že tu musí byť ešte lepšie riešenie. V roku 1961 Gary Pitman a James Bayard z Texasu úplnou náhodou, ako to už býva, vynašli prvú prakticky využiteľnú diodu, ktorá vyžarovala svetlo počas toho, ako sa pokúšali vytvoriť laserovú diodu. Prvá ledka vypúšťala do priestoru infračervené svetlo, ktoré je v neviditeľnom spektre svetla pre človeka. Tento fakt mal neskôr využitie taktiež, napríklad ako ledka, ktorá sa nachádza v diaľkovom ovládači od televízora. V nasledujúcich dekádach sa táto technológia vylepšovala a vytvorili sa červené a zelené ledky, ale stále im jedna farba chýbala. Modrá. Ak máte modrú, zelenú a červenú, viete vytvoriť akúkoľvek inú farbu. Táto trojica bola potrebná na vytvorenie bieleho svetla. Na rozdiel od klasických žiaroviek, ledky nemajú filament, ktorý sa vie rozstaviť, zohriať a na rozsvietenie vyžadujú oveľa menej energie. Taktiež nastal závod veľkých firiem o to, ktorá vytvorí chýbajúcu modrú ledku a prerazí na trhu. Odstrániť problém chýbajúcej farby im ale zabral skoro 30 rokov. Kľúčový prvok, chemická zlúčenina, nazývaná nitrid gália, sa ukázal byť extrémne náročný vytvoriť v laboratórnych podmienkach. Po mnohých neúspechoch sa vedci zamerali na využitie rôznych polovodičov, aby vytvorili modré svetlo. Pár malých až náhodných okolností viedlo skupinu vedcov v malej chemickej spoločnosti v Japonsku s názvom Nichia k úspešnému objavu. Navzdory malému rozpočtu, ktorý mal vedec, sa Shuji Nakamura rozhodol vytvoriť infračervené ledky od základu, bez ovplyvnenia súčasných už existujúcich červených a zelených. Použil na to materiály, ktoré si sám našiel a pospájal ich svojpomocne do jedného celku. Väčšina spoločností v 80. rokoch vytvárala materiál pre ledky pomocou komerčne dostupných zdrojov a vybavenia. Jeho pokusy často končili pravidelnými výbuchmi a nepodarkami po dobu skoro 10 rokov. Neskôr sa to stalo základom nedoceniteľných poznatkov pri vytvorení modrých LED svetiel. Druhý dôvod bol jeho rozhodnutie využívať nitrid gália ako materiál, ktorý už bol považovaný komunitou vedcov za mŕtvým pri vytvorení LED technológií. Jeho motivácia používať túto zlúčeninu bola osobná. Chcel totiž získať doktorát. Podľa neho, napísať prácu o menej populárnom materiáli na výrobu modrého svetla by mu určite zaistilo získanie potrebných papierov na udelenie titulu. Odobral sa teda do laboratória, pracoval nadčasy a skoro všetok čas venoval svojej záverečnej práci. Tentokrát ale nastala zmena.
Presvedčil Ničiu, aby kúpila zariadenia na výrobu LED materiálu. Na rozdiel od toho, aby začal úplne od piky, urobil niekoľko malých úprav komerčne dostupnej verzii tohto zariadenia. Jeho rozsiahle znalosti pri budovaní červených a infračervených LED mu pomohli v splnení tohto ambiciózneho cieľa. O rok pozdejšie sa Nakamura mohol píšiť prvým úspechom. Vytvoril v laboratóriu nitrid gália. Jeho metóda, nazvaná dvojsmerná MOCVD, je používaná dodnes. Od tohto momentu a tiež od úspechov ďalších japonských vedcov v tomto období bol schopný vyprodukovať prvú jasne svietiacu modrú ledku. Nichia je stále lídrom v sektore pre výrobu LED, ktorú používa napríklad aj Apple a iní výrobcovia elektroniky. V roku 2014 bol Nakamura a ďalší dvaja japonskí vedci ocenení Nobelovou cenou za vytvorenie vysokokvalitného nitridu gália, ktorí to dosiahli v obdobnom čase. Malé, žiarivé a úsporné ledky odštartovali svetelnú revolúciu a dnes sú používané v skoro každom elektronickom zariadení. Bez nich mnoho z toho, čo dnes považujeme za štandard, by nebolo možné. Taktiež to má veľký dopad na krajiny tretieho sveta. Pomocou LED technológie, malé batérie a solárne panely sú dostatočné, aby poháňali domácnosti pre viac ako miliardu ľudí, ktorí nemajú prístup k elektrickej sieti. Ich zdrojom energie je spaľovanie dreva a plynu, čo nie je len neefektívne, ale aj vytvára emisie. Je predpokladané, že prechod na LED technológiu by znížil ročnú úroveň oxidu uhličitého o rovnaké množstvo, ako vyprodukuje približne 3/4 aut v Európskej únii. A v dnešnej dobe cieľ dosahovať a šetriť energiu je skloňovaný častejšie ako kedykoľvek predtým.